Milí priatelia, vítam vás na ďalšiu dne diepisu. V tej predošlej sme sa rozprávali o starých Slovanoch, hovorili sme si, odkiaľ prichádzajú, kde bola ich pravlasť. Na dnes si povieme niečo viacej o tom, ako, aké boli tie prvé roky na území, kde teraz žijeme aj my Slováci. Poďme sa pozrieť na mapu vtedajšej Európy. Je trochu zjednodušená, ale ukáže nám zhruba také rozloženie alebo teda to, ako vyzerala Európa v tom období. Čiže boli tu také silné dve ríše. Vy už viete, že to bola Franská ríša a Byzantská ríša. No a Slovania teda prichádzajú z tej svojej právlasti do Karpatskej Kotliny, kde teda si preniesli aj ten svoj spôsob života, ale mali tu jedného veľmi nepríjemného suseda. A tým susedom bol národ Avarov. Avari boli tiež takým národom, ktorý bol taký bojový, bojový národ, ktorý Slovanom spôsoboval nemalé problémy. Robili také nájazdy na územie Slovanov, dráncovali ich osady, ich dediny, brali si ich ženy, mužov do zajatia. Vyzerali možno zhruba nejako takto. Toto je taká podobizeň uh, avarského bojovníka. No a naozaj uh, Slovanom títo avary dosť uh, znepríjemňovali život. Uh, ako som spomínal, takouto najväčšou ríšou, najslednejšou v tej, v tej Európe bola franská ríša. Na no a práve odtiaľ pochádzal jeden muž, uh, ktorý sa zapísal do dejín Slovanov, pretože keď prechádzal cez územie Slovanov takisto sa dostal do konfliktu s týmito avármi. A tento človek sa volal Samo. Samo. Takto nejako si ho možno predstavovali, mohol by vyzerať. Samozrejme, všetky tieto um, náčrty, ktoré tu máme, kresby, tak my nevieme, ako tí ľudia presne vyzerali, bolo to veľmi dávno, ale môžeme si ich predstaviť možno nejako takto. A samo pochádzal teda z Franckej ríše, bol to Frank a jeho povolaním bolo to, že bol kúpec. Kúpec, inými slovami by sme mohli povedať, že to bol obchodník. A on obchodoval so zbraňami. Samo sa na tom území Slovanov usadil a bol veľmi schopný a začal si tých Slovanov akože, tak získavať na svoju stranu a zjednotil ich vytvoril z nich silnú armádu a tiahol do boja proti Avarom. No a v roku 623 došlo takej, takej potičke medzi Samom a Avarmi, keď Samo na čele toho slovanského vojska Avarov porazil, čo samozrejme Slovanok zbudil obrovskú a zo sama spravili svojho, mohli by sme povedať, vodcu alebo kráľa, aj keď to slovo kráľ v tomto prípade ešte nie, nie je úplne Korektné. No a Samo sa stáva vlácom, tak môžeme povedať vlácom Slovanov. A práve v tom roku 623, kedy si ho Slovania o, tak zhodli, že to bude ich, ich panovník, tak vznikla Samová ríša. Samová ríša o, do dejín vošla ako ríša, kde, ktorá bola tá prvá ríša starých Slovanov. Áno? Čiže Samová ríša, prvá ríša starých Slovanov. Pozrite sa na mapu, ako zhruba tá Samová ríša vyzerala, aká bola rozsiahla. Vidíte, v podstate v nej zahraniala takmer celé, celú dnešnú Českú republiku, ale veľkú časť aj územia dnešného Slovenska. A vidíte, že na juho východe susedila práve s tým tzv. avarským kaganátom, tak sa volala tá ich ríša. No lenže, o, problém bol ten, ako sme si hovorili, tí Frankovia, to bola v podstate najsilnejšia ríša v tedajšej doby a toto územie medzi Franskou a Byzantskou ríšou, v podstate o, to bolo územie, kde tieto silné, silné mocnosti chceli teda rozširovať ten svoj vplyv. A preto Frankovia, keďže im tu zrazu v susedstve vznikla nejaká zjednotená ríša, teda tá samová ríša, vyvolali vojnu, kde teda sa stretli Frankovia spolu teda so Samovou ríšou alebo teda s vojskom Samovej ríše. Tá bitka sa odohrala pri Vogastisburgu. Nevieme veľmi, že kde ten Vogastisburg sa presne nachádza. Niektorí hovoria, že niekde v Rakúsku, niektorí, že niekde na území Moravy. Ale každopádne v tejto bitke pri Vogastisburgu v roku 631, ten rok si nemusíte pamätať, ale zhruba, aby sme vedeli sa orientovať, čiže zhruba 8 rokov po tom, čo Samová ríša vznikla, tak Frankovia sa dostali do veľkého konfliktu so Samovou ríšou a samo na prekvapenie všetkých Frankov porazil. Čo teda bola veľká vec, pretože Frankovia boli, mali veľmi silnú armádu. No a toto víťazstvo upevnilo sama, alebo teda upevnilo toto miesto sama v načele samovej ríše a v podstate až do jeho smrti v roku 658 bol samo panovníkom Slovanov. Prečítam vám teraz urivok z kroniky od kronikára z franskej ríše Fredegara a práve táto jeho kronika, Fredegarová kronika sa nám stala základom pre poznanie alebo poznávanie dejín starých Slovanov a aj samovej ríše. No a on tam opisuje, kto to bol teda samo. Keď Slovania s vojskom zautočili proti Avarom, kúpec menom Samo, národnosťou Frank, postupoval s nimi vo vojsku. A pritom preukázal takú veľkú schopnosť v boji proti Avarom, že to zbudilo obdiv. Slovania, spoznajúc samovú užitočnosť, zvolili si ho za kráľa a tu šťastlivo panoval 35 rokov. Za jeho vlády Slovania viedli mnohé boje s Avarmi. S jeho rozvahou a schopnosťou ich vždy porazili. Samo mal 12 žien z pokolenia Slovanov, s ktorými splodil 22 synov a 15 dcer. Tak vidíte, Samo bol naozaj udatný bojovník a jeho smrťou, až, až teda jeho smrťou sa táto Samová ríša nakoniec rozpadla. Čiže 35 rokov trvala až do roku 658. A teraz to môžeme celé zhrnúť čo sme sa teda dnes naučili. V roku 623 fránsky kúpec samo zjednotil Slovanov a porazil Avarov. Stal sa panovníkom Slovanov a od roku 623 až do roku 658 existovala Samová ríša, ktorá sa do deň zapísala teda ako prvý štát starých Slovanov. Samo porazil aj Frankov a upevnil ríšu. Po jeho smrti sa táto ríša rozpadla. No a Fredegarová kronika je kronikou, alebo historickým prameňom, z ktorého sa dozvedáme o samovej ríši. Ďalších niekoľko rokov, až by sme mohli povedať niekoľko storočí, o Slovanoch nemáme nejaké veľké záznamy. Um, isté však je, že na tomto svojom území aj potom rozpadnutí samovej ríše ostali a začali si vytvárať také um, malé kniežatstva a práve o nich bude ďalšia časť. Majte sa pekne. Dovidenia.